Ahoj vývojári, chcem sa podeliť s vami o nejakú svoju osobnú skúsenosť, ktorú som, z ktorej som prekvapený, vôbec som nečakal, že nastane v mojom živote a neviem, či jej dostatočne rozumiem, tak budem rád, keď zhliadnete toto video a vyjadrite sa treba pod ním, či to máte rovnako, alebo som sa zbláznil, alebo ja neviem, niečo sa deje, ale nemám preto vysvetlenie. O čom chcem hovoriť? Som pôvodne fyzik, 25 rokov sa zaoberám vývojom softvéru. Bol som v mnohých firmách, robil som na množstve projektov z rôznych oblastí, od bank cez univerzitné systémy. Bol som zamestnancom v hardwarovej firme s bezpečnostnými systémami. Robil som software pre rôzne projekty, štátne, neštátne, komerčné, mobilné. Čo asi si len dokážete predstaviť. Prečo som to robil? No, vždycky ma to dobre živilo, o tom není pochyb, ako IT je atraktívny obor. No ale tá hlavná motivácia bola, že vždycky ma to bavilo. Moja práca mi celých tých 25 rokov bola veľkým koníčkom. Môžem povedať, že aj vo svojom voľnom čase som si vyvinul pre seba množstvo rôznych projektov, proste, ktoré používam doma. Je to forma chytrej domácnosti, do robotiky som niečo skúšal, proste mám spustu vlastných riešení. Programovanie ma baví, kľudne som ochotný aj dneska sa učiť nové programovacie jazyky, techniky, rozvíjať sa v tejto oblasti. Proste som taký normálny, typický softvérový vývojár, ktorý sa zaujíma, ktorého baví vývoj, ktorý chce napredovať, chce robiť nové veci, baví ho to a mal by z toho aj radosť, alebo má z toho radosť. Čo sa mi deje v posledných 2 rokoch? Pracujem ešte teda, už som vo výpovednej lehote, ale ešte pracujem vo firme. A predtým som takisto pracoval vo firme, kde sa toto nejak strašne zmenilo. Ja neviem, že či je to od covidu, alebo je to, len som mal teraz šťastie také, alebo je to už nejaký všeobecný trend. Namiesto toho, aby som vyvíjal software, aby som z toho mal tú radosť, ten drive, ktorý mal celých tých 25 rokov, tak ja neviem, či došlo ku mne k nejakému vyhoreniu alebo niečomu, ale skoro o tom pochybujem, pretože ma programovať baví ďalej a robím si svoje vlastné projekty, dneska dosť ako napríklad s umelou inteligenciou a podobne a baví ma to. Čo je ale problém, mňa to prestalo baviť v práci. A vysvetlím prečo. Pretože kým, môžem povedať, 23 rokov vo všetkých firmách som sa cítil byť vývojárom a človekom, ktorý proste vedie ten projekt niekam dopredu, má nejaké zadanie, ktoré dáva zmysel, rozumiem tomu, prečo to ten zákazník chce, snažím sa porozumieť tomu, ako to chce, niekedy viacej, niekedy menej, všetci vývojári poznáme, ako to funguje, niekedy ten výsledný produkt sa môže líšiť od toho zadania, v najčastejších prípadoch ten zákazník ani nemá vlastne úplne predstavu, čo vlastne chce, niekedy to z neho je potreba dostať. Ale 23 rokov som mal túto skúsenosť proste a úprimne povedané, samozrejme človek mal horšie dni, lepšie dni, ale v celku ma to ako vždycky bavilo a tešil som sa vlastne na tú prácu. Posledné 2 roky pracovne sú pre mňa šok. Šok až taký, že ako som hovoril, som teraz vo výpovednej lehote. Mám pred sebou ešte nejaké ako dohodnuté projekty na bázi asi živnostenského listu, ktoré súvisia s AI, s robotikou, s takými zaujímavými vecami. Ale nie som si istý, či po týchto projektoch nepôjdem do úplne iného oboru. Mňa už fakt napadlo, že či totálne neseknúť z IT a či by nebola zaujímavejšia práca, ja neviem, šoferovať taxík. Je to šialené, ale vysvetlím prečo. Neviem, ako to máte vy všetci ostatní, ale ja tie posledné 2 roky mám pocit, že
moja funkcia nie je vývojár, ale moja funkcia je búchač tiketov. Mám pocit, že som sa stal nejakým zamestnancom pásovej výroby, kde sa totálne prestalo hľadieť na nejakú kreativitu, kde sa totálne prestalo hľadieť na to, či je tá práca ľudsky zaujímavá, totálne sa prestalo hľadieť na to, či ten kolektív pracovný ideme za nejakým spoločným cieľom. Jediným cieľom sa stalo búchaj tikety. Búchaj tikety, keď ho nestíhaš v danom sprinte, tak si debil. Keď naopak by si stihol urobiť viacej ako za ten daný sprint, tak si menší debil, ale zober si hlavne ďalší tiket a búchaj ďalší. Bez toho, aby som ja alebo ktokoľvek ďalší v tom týme videl nejaký kontext, videl vôbec to, prečo tie tikety vlastne búchame, prečo to ten zákazník chce práve takto, to je nepodstatné proste. Hlavne búchaj tikety, hlavne čistí Jira board, hlavne to posúvaj ďalej a o nič iného sa nestarajú. Búchaj tikety. A čo ma ešte ďaleko viacej ako frustruje, to je 23 rokov som pracoval v nejakom systéme, ktorý mal začiatok, priebeh a koniec. Bol projekt, prišiel zákazník, zadal zadanie, urobila sa analýza. Po analýze šlo o vývoj softvéru, to bola tá najzaujímavejšia časť, pretože sme vývojári. Potom došlo k nejakému testovaniu a nasadeniu na produkcii a uzavretie daného projektu s tým, že zákazník v ideálnom prípade mal by byť spokojení, dostali sme zaplatené, dostali sme nejakú pochvalu a vnútorne sme ju cítili, pretože proste sme dokončili projekt a išlo sa ďalej, išlo sa na ďalší projekt. Dnes je to pás, je to nekonečný prílev tiketov, ktorí nemajú žiadny, alebo mne ako vývojárovi nedávajú žiadny zmysel, ak chcem použiť nejaké inovatívne riešenie, alebo vidím, že by bylo vhodnejšie použiť nejaký lepší algoritmus, nejakú časť kódu proste urobiť inak, tak nie, Štefan, nerob to, pretože na to nie je čas. Hlavne dokonči ten tiket. Hlavne posúvaj Jira board. Ja teda neviem, ako to vnímate vy ostatní, ale mňa to nebaví. Mňa to šialene nebaví, pretože ja som nikdy si neprijal zamestnanie, aj bolo mi Bohom dané nejaký talent alebo niečo, že som nemusel hľadať zamestnanie u bežiaceho pásu v nejakej fabrike. Mal som v škole výsledky také, že som si mohol dovoliť teda ako mať väčšie ambície, ako búchať nejaké krabice u pásu vo fabrike, a v IT som vždycky videl ten zmysel a zamiloval som sa do toho IT práve z dôvodu, že bolo hrozne kreatívne, bola to vlastne hrozne krásna práca. Možno nám ju aj niektorí ľudia tak trochu závideli, jednak je to ako dobre platená práca, druhak sme mali veľmi dobrú určitú autonómiu, slobodu. Ja si pamätám, ešte to nie je tak ďaleko, zo 4 roky, keď som si mohol dovoliť odísť na 6 týždňov na Kanárske ostrovy a pracovať odtiaľ ako IT nomád a nebol s tým vôbec žiadny problém. Fungovalo to a človek mal radosť zo života, radosť chodiť do práce. Teraz ju nemám. Okrem toho, tá atmosféra v tom tíme sa z nejakého toho vývojového nadšenia dostáva do fázy obrovskej tímovej podráždenosti, pretože proste je to nekonečný prílev nejakého týchto tiketov na borde. To je jediný záujem tej firmy. A druhá vec je, aj keď človek urobí niečo, nejaký kus teda v rámci toho tiketu, ktorý ako dáva zmysel, alebo z ktorého by mohol mať radosť, tak príde review kódu
kde sa rieši to, že Štefan, ty si tam použil veľké písmenko na miesto malého. Nebavíme sa teraz o nejakých case senzitívnych prostrediach, kde na tom záleží. Štefan, ty si tam použil zbytočný komentár a dal si tam naviac medzeru, ako si toto mohol dovoliť. Nikto skoro nerieši to, či je ten kód ako reálne funkčný, ale rieši sa tam to, že Štefan, ty si tam nedal tú medzeru. Ja som minule strávil týždeň nad tým, že som robil pomerne sofistikovanú novú triedu na import dát z Excelu do nejakých našich databáz. Je to univerzálny kód, znovu použiteľný na mnohých ohľadoch. Môžem povedať, že som bol na ho celkom ako dosť hrdý. Otestoval som ho na rôznych variantách, funguje skvele. A namiesto nejakého poďakovania mám 80 pripomienok review, pretože sa reviewerovi nepáči, že som použil premenu, ktorá má jedno písmena. Ono skutočne je strašný problém asi už dneska použiť premenu iteráciu pre cyklus, ktorú používame od snáď nepamäti, od 8-bitových počítačov a dneska je to problém. Dneska záleží na tom, pretože ona je jedno písmena, tá premena. Tak to je obrovský problém. A ďalšie takéto veľmi podnetné pripomienky. Použil som nejakú novú konštrukciu jazyka, ktorá je tam pridaná asi pred 2 rokmi. Je veľmi pohodlná, pretože pôvodné 4 riadky kódu sú 1 riadok kódu. Dneska robí toto isté. Ale nie, Štefan, to nebudeme používať. Také sa nesmie. Nie, to proste, toho sa bojíme. Takéto, to je nové. To je nevyskúšané. Hlavne buď v tých mantineloch, ktoré sme ti určili. Nikam nič nerob naviac, nič nevymýšľaj, proste odbuchávaj tikety. Ja vám poviem, že ja som po 2 rokoch totálne vyhorený z tohto systému práce proste. Všetky tie meetingy, ranné stand-upy, kde dvakrát, my máme ráno aj po obede, takže 2-krát denne je človek ako strien a čo si robil, jak si to, hlavne koľko story pointov si už odbavil, koľko tiketov si odbavil a koľko si ešte ochotný si ich z backlogu zobrať a odbávať ich ďalej. Ja neviem, ja sa necítim ako stroj na odbavovanie tiketov, ja sa cítim ako vývojár, alebo mám taký pocit, že ako to moje zamestnanie je vývojárske a ja neviem teda ako ďalej. Ja mám teraz informácie od nejakých iných ľudí aj z iných firiem, ktoré nabehli na tento systém. Jeden kamarát od kolegu dostal infarkt, ďalší povedal, že ho to teda nechcem byť vulgárny na tom, a že sa na to môže a ide preč. A ja po 25 rokoch uvažujem o tom, či by nebolo lepšie šoferovať taxík namiesto toho, pretože mňa to nebaví. Nebaví ma tento princíp práce, ktorý teraz je. Toto by som chcel počuť váš názor, alebo vedieť, či sa s tým stretávate takisto, či máte tento pocit, alebo som sa zbláznil ja. Ale ja mám skôr povedať, čo sa stalo v IT za posledné 2-3 roky, že sa toto začalo diať. Čo sa stalo, že z nás vývojárov sa stali buchači tiketov? Čo sa deje? Komu to vyhovuje tento stav? Prečo sa tento stav deje? Ja tomu nerozumiem. Tak budem určite vďačný za nejaké vaše reakcie. Díky moc.